tak lákadlo scén, nech svieti. Vieš, ktorá z chvíľ je krásna, tak úsmev, radosť tvári maj. Láska v nás vnáša tam, kde škripka hnev sa vytráca. Vieš, ktorá z chvíľ je krásna, tak úsmev, radosť tvári maj. To šťastie úsmev, diamant v každom nás. Ja mám ťa rád, uzrada ťa mám. To šťastie úsmev, diamant v každom nás. Ja spievam rád a stále tam len, kde sa dá. Chmúrny deň, tak vrav si mne, narátaj aj hoď zo šest. Vieš, ktorá z chvíľ je krásna, tak úsmev, radosť tvári maj. Som tvoj deň, ty nie si zlá, ja som tvoj a láska v nás. Vieš, ktorá z chvíľ je krásna, tak úsmev, radosť tvári maj. Úsmev, diamant v každom nás. Ja mám ťa rád, uzrada ťa mám. To šťastie úsmev, diamant v každom nás. Ja spievam a stále tam len, kde sa dá. Tu šťastie úsmev, diamant v každom nás. Ja mám ťa rád, uzrada ťa mám. Tu šťastie úsmev, diamant v každom nás. Ja spievam rád a stále tam len, kde sa dá. A stále tam len, kde sa dá. A stále tam len, kde sa dá. Tak to bola hudobná skupina Message, no a ja hľadám náš balón, ktorý... 075856836 a vy už viete, čo to znamená, pretože my sme vám slúbili a slúb dodržíme. V Ostrave budúci týždeň máme niekoho na linke? Haló, máme niekoho na linke? Maja z Bratislavy? Áno. Majka, chceš ísť na koncert Kelly Family do Ostravy na budúci týždeň? Hrozne. Hrozne? Vážne? Áno. No tak to som strašne rád, že sme... Lebo vieš, čo sa nám stalo minulý týždeň? My sme dali niekomu lístky a ona povedala, že nechce ísť. No, Majka z Bratislavy, 3 lístky. Ty a dvaja tvoji kamaráti alebo kamarátky idete na koncert Kelly Family do Ostravy na budúci týždeň, kde budeme aj my a budeme robiť exkluzívnu reportáž z tohto koncertu. OK? Dobre. Tak, a teraz ku vám. Vás je 6, čo je teda na... 7, 3, 6, a kde je 7? Bubeník je doma. Ja si tuto idem takto za vami. Takže, vy ste kapela The Message, čo znamená nejaké to posolstvo, takže aké posolstvo vlastne máte v tejto popovej ére rokovej na No Slovensku? našim posolstvom je priniesť niečo nové. My sa snažíme Dobrú náladu, áno, tak, akože robiť
piesne také, aké my cítime a proste zanechať tú živú hudbu, preto nás je aj tak veľa. Dobre, vy ste z Partizánskeho, je v Partizánskom dosť veľa klubov alebo takýchto nejakých vecí, kde si môžete zahrať? No tak kluby sú tam žiadne nie. No, nie sú. Tak v kluboch v Partizánskom nehráte? Nie, nehráme. Takže kde hráte? Hráme v štúdiu alebo v skúšobni. No áno. Dobre, a keď hráte v štúdiu, tak kto sú speváčky, alebo kto je Spevák. Ty si Áno, spevák? speváčka. Ty si speváčka? Máme tu aj vokalistov. A tam sú vokalisti? A kde je bubenista? No, to je práve. Bubeník je doma. To by sme aj my radi Bubenista je vedeli. doma. A gitaristi? Gitarista je Majo. Dobre. Kto je komponista? Kráľovna. Kráľovna, to je tá, čo sedí tam vzadu? Podám, teraz to tak vyzerá. Dobre, takže povedzte ešte niečo o sebe, čo vy tak najviac chcete prezradiť našim divákom. To je to najdôležitejšie, prečo ste sa vlastne dali dokopy a prečo ste sa rozhodli vstúpiť na horúcu pôdu populárnej hudby. Tak dali sme sa dokopy, lebo sa nám páčila hudba a chceli sme vytvoriť teda takú živé nástroje, takže nás je aj tak veľa. Čiže aj veľa vokálov robíte? Áno, aj veľa vokálov. Áno, Dobre, áno. máme niekoho na linke, kto sa k nám dovolal, haló? Tu je Zuzana, Zuzana, odkiaľ? Bratislavy. Zuzka z Bratislavy. Vieš, kde je Partizánske? Viem? A teraz tvoja otázka, ale ja Chcem sa opýtať. Dobre, pýtaj sa. Ja si niečo pôjdem zobrať, pýtaj sa. Áno, ja by som sa chcela opýtať, že aké máte podmienky na komponovanie hudby, že čo možno vám chýba alebo tak a ako v budúcnosti, čo do budúcnosti, ako to vidíte? No, chýba nám predovšetkým čas. Sme strašne zaneprázdnení, lebo sme všetci študenti v podstate, takže... Ak môžem podotknúť, momentálne nám ešte chýba miestnosť a ešte zoháňame bas-gitaristu. Dobre, tak keby nejaký bas-gitarista sa náhodou niekde vyskytol, viete, no tak môžete sa prihlásiť. Kde budete mať najbližší koncert a kedy? Najbližší koncert je 20. novembra, Zlatá črievička v Partizánskom športovej hale. Dobre, takže Partizánske, Zlatá črevička, kedy to bude? 20. november. Tam budeme iba v rámci programu, nebude Ako to náš hostia vlastný proste. koncert, ale ten by sa mohol tak uskutočniť vo februári. Dobre, OK, my si púšťame nasledujúci videoklip. Ďakujeme kapele The Message. A lístky, máme tam ešte telefonujúceho na kamere? Áno, áno, máme. Á, kamere, tam si. Tam som. No, chceš ísť na Kelly Family do Ostravy? Jasné. Dobre, tak nechaj na seba kontakt, máš aj ty lístky na koncert Kelly Family do Ostravy. Díky za návštevu na štúdiu a my si púšťame ďalší klip. Ahojte. Čaute.